Zamysleli ste sa niekedy nad tým, čo má spoločné taká tá chladná, presná technika lietadla s tým úžasným, hrejivým pocitom, keď niekde objavujete niečo nové? Presne do tohto paradoxu sa dnes ponoríme. Ukážeme si dve tváre cestovania. Tú technologickú, ktorá nás prepraví, a tú ľudskú, ktorá nás mení. No a pozrime sa na to. Na jednej strane máme dokonalý stroj, doslova zázrak inžinierstva, ktorý prekonáva kontinenty. A na druhej strane čistá radosť, zvedavosť, proste ten objaviteľ v nás. Vyzerá to ako dva úplne odlišné svety, však? Ale verte mi, práve v ich spojení sa skrýva celé kúzlo cestovania. A to si dnes pekne rozoberieme. Takže, začnime tou prvou tvárou, tým strojom. Poďme sa pozrieť na to, ako technológia, a hlavne teda letectvo, doslova zmenšila našu planétu a otvorila nám dvere do miest, o ktorých sa kedysi len snívalo. Viete, lietadlo nie je len nejaký dopravný prostriedok. Je to vlastne taký stroj času. Vzdialenosti, ktoré kedysi ľudia prekonávali celé mesiace, dnes zvládneme za pár hodín. Ale tieto neviditeľné mosty, ktoré spájajú svet, sú postavené na neuveriteľne zložitom systéme. A skvelým príkladom je cena letenky. To nie je žiadne fixné číslo. Je to živý organizmus, ktorý sa neustále mení podľa dopytu, konkurencie a hlavne podľa obsadenosti lietadla. Hovorí sa tomu dynamické oceňovanie. A teraz si skúsme predstaviť ten obrovský rozsah. Milióny kilometrov, milióny pasažírov a milióny rôznych cien. Veľa ľudí si myslí, že ceny sa menia, lebo aerolinky nasledujú cez cookies a že pomôže použiť incognito mód. No, to je žiaľ mýtus. Ceny sa v skutočnosti menia preto, lebo sa postupne vypredávajú miesta v lacnejších tarifných triedach. Keď sa jedna minie, systém automaticky začne ponúkať tú ďalšiu, logicky drahšiu. Presne o tom písala aj moja kolegyňa Diana vo svojom článku. A to je aj dôvod, prečo nákup viacerých letiniek naraz môže byť paradoxne drahší. Predstavte si, že v lacnejšej triede je už len jedno voľné miesto. Ak sa pokúsite kúpiť napríklad 4 letenky, systém vás všetkých automaticky preradí do tej vyššej, drahšej triedy. Jednoduché však? Dobre, takže technológia a jej pravidlá nám dávajú tú možnosť. Ale teraz tá dôležitejšia otázka. Prečo to vlastne robíme? Poďme sa presunúť na tú druhú, oveľa osobnejšiu stránku veci. Čo nás na tých neznámych ďalkách tak neskutočne priťahuje? A presne toto je tá iskra v srdci každého cestovateľa. Tá radosť z nového pohľadu, vzrušenie, keď zabočíte do neznámej ulice, ochutnáte jedlo, aké ste nikdy predtým nejedli. Je to čistá zvedavosť a túžba vidieť svet na vlastné oči. A ten fotoaparát, to nie je len prístroj. Je to vlastne nástroj, ktorým si chceme tie prchavé okamihy a spomienky zamknúť a odniesť navždy so sebou. Skúsme sa nad tým zamyslieť. Aké sú tie najcennejšie suveníry, čo si nosíme domov? Sú to magnetky na chladničke? Alebo je to skôr ten nový pohľad na svet, spomínka na západ slnka nad cudzím mestom, pocit, že sme niečo prekonali? Často sú tie najhodnotnejšie veci tie, ktoré si prinášame vo vnútri. A presne tu sa nám tie dva svety nádherne prepájajú. Pretože technológia a zážitok, tie od seba nemôžu byť oddelené. Sú to proste dve strany tej istej mince. Jedno bez druhého by ako si strácalo zmysel. Táto schéma to ukazuje úplne perfektne. Na jednej strane máme technológiu. Je to ten mocný nástroj, ktorý nám umožňuje cestovať. Je to naše ako. Ale na tej druhej strane je zážitok. A to je ten zmysel, cieľ a dôvod celej cesty. To je to naše prečo. Pretože bez ľudskej túžby po objavovaní by bol aj ten najmodernejší stroj len prázdnou, chladnou schránkou. A zakončíme to celú túto úvahu touto krásnou myšlienkou. Skutočná hodnota cestovania totiž nie je v tom, čo všetko vidíme, ale v tom, ako nás to, čo vidíme, zmení. Cesta neformuje len našu trasu na mape, ale formuje predovšetkým nás samých. A to je možno to úplne najväčšie dobrodružstvo zo všetkých.